Okenné tesnenie ďalej znižuje vnikanie vonkajšieho vzduchu do miestnosti a zvyšuje účinnosť systému Porta-Split. Tu ti vysvetlíme, ako použiť tesnenie na otváravo sklopné okná a strešné okná. Potrebuješ na to následovné. Suchý zips. Okenné tesnenie. Priprav si tiež meracie pásmo a nožnice. Prvým krokom je zmeranie všetkých 4 strán okenného krídla. Rovnako zmeraj okenný rám. Teraz nastrihaj suchý zips na namerané dĺžky. Uisti sa, či sú všetky lepené plochy čisté. Potom môžeš pripevniť suchý zips na okenný rám. Pokiaľ možno zachovaj malý odstup od okenného krídla. Potom pripevni suchý zips na okenné krídlo. Teraz môžeš pripevniť okenné tesnenie na suchý zips. Široká strana okenného tesnenia sa pripevňuje k okennému rámu, úzka strana k okennému krídlu. Začni pripevnením okenného tesnenia na stred okenného krídla. Odtiaľ pevne pritlač zvyšné tesnenie. Teraz môžeš okenné tesnenie otvoriť a upevniť vonkajšiu jednotku na držiak na okno. Montáž systému Porta-Split na rôzne typy okien vysvetľujeme v samostatných videách. Zips opäť čo najviac zatvor, aby sa dovnútra dostalo čo najmenej vonkajšieho vzduchu. Prvým krokom je zmeranie všetkých 4 strán okenného krídla. Rovnako zmeraj okenný rám. Teraz nastrihaj suchý zips na namerané dĺžky. Uisti sa, či sú všetky lepené plochy čisté. Potom môžeš pripevniť suchý zips na okenný rám. Pokiaľ možno zachovaj malý odstup od okenného krídla. Potom pripevni suchý zips na okenné krídlo. Teraz môžeš pripevniť okenné tesnenie na suchý zips. Široká strana okenného tesnenia sa pripevňuje k okennému krídlu, úzka strana k okennému rámu. Začni pripevnením okenného tesnenia na stred okenného rámu. Odtiaľ pevne pritlač zvyšné tesnenie. Teraz môžeš okenné tesnenie otvoriť a upevniť vonkajšiu jednotku na držiak na okno. Montáž systému Porta-Split na rôzne typy okien vysvetľujeme v samostatných videách. Zips opäť čo najviac zatvor, aby sa dovnútra dostalo čo najmenej vonkajšieho vzduchu.